Ahojte, volám sa Lenka a dnes si spolu prejdeme zaujímavosti o detoxe. Detoxikačné produkty ako rôzne čaje, šťavy či tabletky znejú ako jednoduché riešenie na pomerne zložito znejúci problém. Veď predsa nechceme telo plné toxínov. Len či sme si tento problém tak trochu nevymysleli sami. Áno, každý deň sme obklopení najrôznejšími toxínmi, či už vo vzduchu, strave, vode, ale naozaj potrebujeme 30-eurový čaj na to, aby sme sa ich zbavili? Marketéri majú pravdu v tom, že toxíny v tele nechceme a veľmi dobre to vie aj naše telo a usilovne na tom pracuje každú jednu sekundu. Pravda je, že telo je dosť šikovné, aby to zvládalo samé a robí to non-stop. Máme totiž vlastné mechanizmy, ktoré sa starajú o odstraňovanie škodlivých látok, či už ide o vedľajšie produkty metabolizmu, odpadové látky z buniek alebo toxíny, ktoré príjmame zvonku. A práve tu zohrávajú úlohu naše orgány. Najdôležitejším detoxikačným orgánom je bez pochyby pečeň, cez ktorú prejde takmer všetko, čo dostaneme do tela. Je schopná premieňať toxické látky na menej škodlivé formy, ktoré sme následne schopní vylúčiť. Pečeň spracováva lieky, metabolizuje alkohol, pracuje na odstraňovaní toxického amoniaku prostredníctvom premeny na močovinu. Tu a mnohé ďalšie odpadové látky následne dokážeme vylúčiť pomocou obličiek močom. A práve obličky sú ďalším kľúčovým hráčom v detoxikácii. Ich úlohou je neustále filtrovanie krvi a fungujú ako také sito, ktoré zachytáva už nepotrebné alebo toxické látky a vylúčuje ich močom. Ďalším orgánom nahradzajúcim detoxy sú určite plúca. Tie každým výdychom odstraňujú oxid uhličitý, ktorý neustále vzniká ako vedľajší produkt metabolizmu a vo vysokých koncentráciách je pre nás toxický. No a nakoniec tu máme črevá, ktorých detoxikačnú funkciu asi veľmi predstavovať nemusím. Po konzumácii potravy jedlo prechádza črevami, to čo potrebujeme jednoducho vstrebeme a zvyšné odpadové produkty jednoducho vylúčime. Medzi detoxikačné orgány môžeme zaradiť aj kožu, ktorá taktiež dokáže v malých množstvách vylúčiť z tela látky, ktoré nechceme a nepotrebujeme, a to prostredníctvom potu. Aký zmysel majú teda detoxikačné produkty? Vlastne takmer žiadny. Väčšina čajov, šťav, doplnkov, ktoré sľubujú očistu tela, v skutočnosti nerobí nič extra. Často len podporujú vylučovanie vody z tela, napríklad také diuretické čaje, alebo obsahujú preháňadlá, ktoré zrýchlia vyprázdňovanie čriev. To síce môže spôsobiť pocit odľahčenia, ale so skutočným detoxom to naozaj nemá veľa spoločné. Špeciálnou verziou detoxu bývajú tiež rôzne drastické diety a hoci redukcia hmotnosti je v mnohých prípadoch pre zdravie žiadúca, extrémne rýchly pokles hmotnosti môže byť kontraproduktívny. Ak sme totiž veľmi nedbali na zdravý životný štýl, do tuku sa nám počas tohto času ukladali aj rôzne toxíny, ktoré sú rozpustené v tukoch. Ak z tohto tuku nárazovo schudneme, tieto látky sa môžu vo väčších množstvách uvoľniť do krvi, čo môže byť problém. Skutočnými detoxikačnými produktami sú vláknina, antioxidanty, dostatok spánku, pohyb a hlavne pestrá, vyvážená strava, ktoré pomáhajú detoxikačným orgánom fungovať správne. Vláknina pomáha tráviacemu systému efektívne vylúčovať odpadové látky a podporuje zdravie črevného mikrobiomu. Skvelé zdroje sú celozrnné potraviny, strukoviny, ovocie a zelenina. Antioxidanty zase chránia bunky pred poškodením voľnými radikálmi. Nájdeme ich v bobulovom ovoci, listovej zelenine, orechoch či kakao. Viac vám o nich poviem v samostatnom videu. Kľúčový je aj spánok, kedy telo vykonáva najdôležitejšie opravy v bunkách a najmä odstraňovanie škodlivých látok z mozgu. Najlepším detoxom, a to aj pre myseľ, je bez pochyby pohyb. Ten podporuje krvný obeh a najmä lymfatický systém, ktorý sa stará o odvod odpadových látok z tkanív. Pod pojmom pohyb nemusíme hľadať hneď vrcholové športy, ale pre začiatok nám stačia aj pravidelné prechádzky. A nakoniec samozrejme vyvážená strava. Dostatok vitamínov, minerálov a kvalitných makronutrientov je základom, aby naše detoxikačné orgány fungovali správne. No a najlepším detoxikačným čajom je ako inak voda. Dostatočná hydratácia pomáha k tomu, aby sme tvorili dosť moču a potu, ktorými škodlivé látky z tela odvádzame. Na druhej strane je tu celá rada vecí, ktoré by sme robiť nemali, ak si schopnosť detoxikácie nechceme narušiť. Opakom detoxu je určite fajčenie.
Cigaretový dym obsahuje stovky toxických látok, ktoré dávajú pečení a celému telu poriadne zabrať. Okrem toho zvyšujú produkciu voľných radikálov, ktoré môžu mať za následok vznik aterosklerózy či dokonca rakoviny. Telu a hlavne pečení tiež určite pomôžeme, ak sa vzdáme väčších množstiev alkoholu a detoxikačné orgány tiež potešíme elimináciou ultraspracovaných potravín. Namiesto kupovania detoxikačných produktov je teda lepšie zamerať sa na pestrú, vyváženú stravu, bohatú na vlákninu a antioxidanty, dostatok pohybu a kvalitný spánok.